Pěkně Já hladčí. než mi líčí. Když tady čvou, kurva. Byl na B. Bčko. Na mid jeden. Sas. A to siahni. Oni nepôjdu na môj plen, ty kokot. Ja idem na B. Choďte do piče, ale prečo nejdú na môj plen, skurvený? Keby si ma hodil na tú skurvenú ninju do Až piče. pěťury jsem neslyšel, když tady čvou, kurva. Nevrieskajte to. Zolo, vydrž. No čo mi dal? A mne! Dostal tých za dve. Á, dobre ideš. Kto si myslí, že mi to nevydrží, je na do chatu. Kto si myslí, že to nedám na prvýkrát, je na do chatu. Je to, že potrebujem spojiť. Myslíte ešte niečo? To fakt? Že vy mi neveríte? Tak sledujte. Niečo sme tu na piču dali. Ja. Mid asi, chalani. Nám ide posledný mo 50. Kto četu, jak sa dá? Kto to zopakuje, má permaban. Čo je? Vak. Máš report. Ja jsem Michal a jsem žid, neumím hrát a furt brečím, smiley face. Teší ma, kapo, ja som rest. To aspoň nie máš. Tam sa šváca po nociach, že? Tam sa šváca po nociach. Je to jenom kamarát. To aj ja, kamarátky, a tak, ja viem. To sa nemáme. Tam je proste švácanica, ako počak pohodičke, to víš. Si zo kamarát taký rád. Chodíš, to je pohodička, však ja to neodsudzujem, keď sa vám to ľúbi a mečujete sa po večeroch, tak pohodičke. Serus! Serus, Žolando. Ajajaj, hlavando, ako... Hlavando, ty kokos. Čo? On sa odpojil, ty kokos. Oh yeah. Že hlavando. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piče. Oh, side. To je jeba ináč. Wow, chalani, ako... Pekne no. Pekne sme tu dali ako toto kolo. Toto kolo bolo naše. 120 HP. To som prejebal ja, chlapci. To ako ja som ho do chrbata nedal. Klik, žolo. Ukáž mi nožík, aký máš. Dobre si tu, čo sa tu máme v píči. Čo ti jebe? Sám žolo? Takto? Kurva! Žolo je životná dneska, ty kokos. Dobre, žolo, aj bych ti... Čo je proste nejaké lásové klap pre žolo, ak sa dá? Počkaj chvíľu. Pozri, akí sú agresívni proste. Malé to dušičky majú, ale to budú agresívni proste. Guys, mám už aj defusky. I have fire. He's upper. Tak si, chuju. To keď je dole molotov horí aj na plente, hej? Dobre no. Som nevedel ani. I can drop one. YouTube. Nič to nie sú asi. Počúvaj, Gregor, niekedy by si mohol zahrať s Grinderom. Prepač. V poriadku, sorry, pohľad, hraj sa. Potom pokecáme, ja nič. Nie, však si chcel pred chvíľu, že hráš. OK, predstav si, že by si hral s Grinderom dvojky, vy by ste to asi vyhrali, nie? Každý. Grinder je autista, ako ja si to tiež myslím. Neušli. Sleva na CSGO. Počkaj, zavolám Gabenovi.
Halo? Gaben? Gaben? Nezdvíha. Aha. Halo, Gaben. Tu nám mám typka v čete, čo sa pýta, prosím ťa, že kedy bude zľava na CSGO. Gabenovi to je jedno, proste jeho zaujímajú iba bedničky a pridávanie skinov momentálne teraz do hry a má nás v piči, že vraj. Ale že to nemám hovoriť na streame, takže asi... Ale Restem by radšej bol švácaný, ako by švácal, to vieš, nie? Ja viem, tak živa to hodí. To má od teba, však, ty si ho vždycky švácal. Si sa švácali tam dozadu. Keď si budeš žať, tak mu povedz retardovi. Oh, you're never gonna find the DM if you don't give it. Lebo tomu poslal žiadosť a má plný. Vieš? A väčšine si píšeme, že budeme hrať. Drž piču teraz! Má minus 71 na mide. One pushing box. Ja, ale ti jedný. Dobre. Nice. Med AVP. To ma baví zás... Si zvykol na tie 30 stupňové teploty. Sa budem cítiť jak Aneka v Žiži divu. Dvere! Haló! Haló, la. Čo je? Tak akože, tu si mi došla ukázať, že čo? Jeden si môžem dať, hej? Dovolíš mi jeden? Koľko chceš, ale... Dačku mi lepšiu. Rátaj. 10. Hej, 9. 8. 7. 6. 3. 2. 1. No? Spadla mi hra. Už nemá deň, Wake-up, tak to vyšiel. Wake-up. Zajebem. Gregor, ty kokot! Wake-up, wake-up. Wake-up, no. Zajebem! Ej. Gregor... Kamene. Už by mala ísť tá čierna, nie? Čau. Čau, poď sem, ja tebe za... Je, tak ten dostane inú šupu. Nasadím, kamo, poďme spolu hrať. Poď. Sadaj. Tak ty si kokot. Počkaj, to nie je tímová hra, toto. Mohli ako hrať spolu. Sme mohli. Sme mohli hrať spolu. Pičus. Prečo nie nasajne proste? Prečo je zakerný idiot? Tak má pištolku, ja mám pištolku, tak čo bude ma z toho, že ma zabil? Čo má z toho? Čo? Aj tak nič nájde. Someone flash. One B, one guy. One guy B, go B. Teraz vyrašuje tam, kde to je ulica. 2 SB, pushing B. Sorry mate, sorry. Ale veď mi... POMOŽTE niekto, kurva! Piče! Skurvenej! Nikto tam nejde! I say fucking rush B! Oh my fucking god. Na štvorku, keď nezalbilo ma to, hej? Teď si vybuchnul. Hej. Mi to nechalo 20. Tak to bol s nami v lobby. No ja nie. Jebe. Koho si pozval? Dobre, tak ja neviem, koho som pozval, ale ja som pozýval vás. To bol nejaký bug, ty kokot. Chodím ja rád easy 5-ky, potom večer trtkám štetky. Hoď mi ešte rád. Easy to ja rád. Přesně takhle to asi naspívá, no. Přesně jako jeden text. Trtka ovce. Jak to vyzerá na obrázku? Čo ja viem, ako to vyzerá? Nemusíte mi všetci radiť, ďakujem. Neviem. Ale máš to tam napísané určite. Ja idem aimiť. Kam? Easy. Čo jebe? Toto bol aký autista play, čo jebe?
Koľko ja som si pomýlil shift s medzerníkom a potom naopak zase ja som vystrelil do píče. Čo ti jebe, ja som za kokot. Wow. Tak potom dojdeme na TeamSpeak s Fizom. Let it go.